Babulka, na taký stôl takú chudobu si položila. Ja som myslela, že si srandu z nás, že to len tak nám dala, že by sme sa zasmiali a že príde... Ale my budeme jesť, stôl nebudeš jesť. Toto sa robilo za komunistova. No, ty čo, Dominik, hotelová škola. Prepojila si socializmus akože s moderným. Však vieš, ak dobre bolo za sociku. No ale zjedli všetko, tak ja som spokojná. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.